král. No, požehnaný. Zavri oči. Dela v páče, tu keď dela Ježiš. A v ňom bude kamara, bude nehodný a ďalej ho pokoší dela. A do návieš dela, ďalej sa vyhodil ostal. Nemá prav pri ňom chodiť ďalej. A ďalej tu sa Ježiš, tu sa král, tu sa pasiteľ dela. A tu sa napínu Ježiš. A tu sa uzdravili v mene Ježiša Krista. A bolo zdravý bol. A nikdy nebol chorý. A tu sa pasiteľ král. Tu sa dela Ježiš. A tu sa ďalej vyhodí. Nemá právo ďalej chodiť. A do nám Ježiš Kristus. Tu sa pasiteľ Ježiš. A jeho ruky bude zdraví. A jeho nohy. A jeho dal pety bude dal veľké požehnaný. A do nám Ježiš Kristus. A tu sa dela, tu sa pasiteľ dela. A tu sa uzdravenie dela, tu sa král, tu sa pasiteľ, aleluja. A tu keď sláva Ježišovi, tu sa pasiteľ Ježiš. A tu sa Duch Svätý. A tu sa uzdravenie dela. A tu by som uzdravil bratom. Nikdy nebol nevorzný. A bolo, Pane sa oklidne sa bol, uzdravil bol. A do náviš Kristus. A ďalej sa vyhol sa ostal. Nemá právo ďalej pri neho chodiť. A tu sa dela Ježiš. A tu sa pasiteľ Ježiš. A tu si král, tu sa ovečky Ježiš. A tu sa pasiteľ Ježiša Krista. A navíš dela. Amen, aleluja.